dejiny ľudstva sú dejinami vzostupov a pádov. To je normálne. S tým sa jednoducho nedá nič robiť. Ale zánik nádhernej rímskej kultúry a primitívny život, ktorý ju vystriedal, to už ťažko považovať za normálne. Je až hlúpe, že zo samého dna tejto skazy sme vzišli aj my. Napokon nie my, Slovania. V celej Európe v tom čase vidno úpadok. Napokon na územie, kam vošli starí Slovania, a to sa dotýka nielen Slovenska, Polska, Moravy, Česka, Rumunska, značnej časti Maďarska. Antická kultúra už dávno nevplývala. Prešlo 100 a možno aj viac rokov, čo aj posledný záblesk a viacej sa k nám nikdy nedostalo, navždy vyhasol. Prešlo 60 rokov od chvíle, čo český archeológ Ivan Borkovský začal Vírovom múzeu v Prahe na Hanspaulke konzervovať črepy, ktoré tam nanosili jeho predchodcovia. Hrubé, nevzhľadné, iba málo ktoré ozdobené vlnovkou, a predsa ho zaujali. Zazdalo sa mu, že objavil nový svet. Jeho podozrenie sa potvrdilo, keď pri výskume stredovekého cintorína na Loretánskom námestí v Prahe našiel prastarú popolnicu. Zachránila sa len zázrakom. Šachta mladšieho hrobu ju minula varí o pol metra. Bola vysoká asi 20 cm, stála na popole, obložená kamením, a vnútri uhlíky a spálené kosti. Ivan Borkovský pracoval v múzeu na Hanspaulke 4 roky. Študoval aj v ďalších múzeách. A keď sa potom zoznámil s objavmi Jana Eisnera v Devínskej Novej Vsi pri Bratislave, prišiel s revolučným záverom. Nevzhľadné črepy sú najstaršou pamiatkou na Slovanov. Tajomstvo pôvodu našich predkov vábilo ľudí od nepamäti. Už pred takmer 900 rokmi sa ho pokúsil vyriešiť dekan pražskej kapituly svätého Víta, kronikár Kosmas. A neurobil to zle. Povrch této země tenkrát zaujímali širé lesní pustiny bez lidského obyvatele. Zneli však hlasne bzukotem rojů včel a zpěvem rozličného ptactva. Zvěře bylo ve hvozdech bez počtu, jako písku v moři, nebo jako hvězd na nebi. A nikým neplašená tekala cestou, necestou. Když do těch pustin vstoupil člověk, ať to byl kdokoliv, neznámo s kolika lidmi, hledaje příhodných míst k lidským příbytkům, přehledl bystrým zrakem hory a doly, pláně a stráně, a radostně na zemi postavil bůžky, jež sebou na ramenou přinesl. Kosmas myslel na Čechov. O celoslovanský pohľad sa pokúsil o 700 rokov neskôr Slovák Pavol Jozef Šafárik, ktorý svoje monumentálne dielo nazval Slovanské starožitnosti.
Zhromaždil do ňoho prakticky všetko, čo v tých časoch vedela história, etnografia, jazykoveda a ďalšie vedy, a urobil to v takej úplnosti, že sa nedá obísť ani dnes po takmer 150 rokoch. Slovanské starožitnosti sú apologetikou, obranou Slovanov v šafárikových časoch neslobodných a zaznávaných. Mnozí spisovatelé, noviejší, zvláštne jinonárodní, ve starých dejinách Slovanov nehrubie zbiehli, pokladali Slovany za národ docela nový, teprve v 5. století ve společnosti Hunův, Avarův a jiných aziatických jinojazyčníkův v Evropě se zjevivší. Šafárik totiž staval na autochtonnosti, na predstave o tom, že Slovania u nás žili od najstarších čias, že tu vznikli, zrodili sa. A dodnes jestujú aj vedci, ktorí od tejto predstavy neupustili. O ďalších 100 rokov vystúpil ďalší velduch, autor ďalších mnohozväzkových slovanských starožitností, Lubor Niederle. Bol to velduch nesentimentálny a kritický. Vrátil sa k predstave o kolonizácii, o príchode Slovanov do novej vlasti. Zriekol sa aj ďalších sentimentálnych predstav. Základným rysem praslovanskej kultúry byla veľká chudoba, napísal vo svojom ďalšom diele Rukovieť slovanské archeológie. No nie len to. Lubor Niederle sa pokúsil nájsť aj prava Slovanov a aj ju našiel v divých, neostinných, močaristých krajoch ďaleko na východe. A práve v nich videl hĺbku priepasti, z ktorej sme vzišli. Teritorium kolébky je pôvodem ešte jedné význačné stránky slovanského bytu. Celá poloha a prírodní povaha jeho nesla sebou dále, že kultúra slovanská v celku zústala za inými pozadu, nejen za rímskou a řeckou, nýbrž i za germánskou, iránskou a turkotatarskou. A tak už to zostalo. Jednoduchý, primitívny národ, ktorý všade, kde sa objavil, spôsobil regres. Nepriatelia Slovanov by mohli byť spokojní, ale neboli. Keď sa politika do vedy zasa vrátila v časoch protektorátu Böhmen und Mähren, vydal Borkovský svoju teóriu v knihe Staroslovanská keramika ve strední Európie. A tak sme sa dostali do koncentráku. Nacisti jeho knihu zničili. Zachovalo sa z nej len zo pár exemplárov. Pekné, nepekné, hrubé, nehrubé, išlo o veľa. O pôvod, ale aj o to, kto skôr. Teda o nároky. Lebo nie každý hrubý črep z čias po páde Ríma je slovanský. Podobné nádoby používali napríklad aj Germáni. Toto už našťastie máme za sebou. Ale ešte vždy ide o veľa. Nie len o historickú pravdu, ale prinajmenšom o národnú hrdosť. Každý národ túži po veľkej minulosti. A náznaky veľkej minulosti sa občas objavia aj medzi nevzladnými črepmi. Také sú napríklad zvyšky brnenia z Devínskej Novej Vsi.
miska z jemne plavenej hliny zo žiliny. Aj tieto nádherné prílby z Dolných Semeroviec, ktoré sa našli neďaleko miest, kde aj hrubé slovanské črepy. Žiaľ, brnenie je zrejme mladšie, miska staršia a zdá sa, že ani prílby nepatria do tých istých čias ako naše rozprávanie. A čo najhoršie, celá tá nádhera akosi nepasuje do obrazu, ktorý pred nami načrtol už Ivan Borkovský. Najstaršiu slovanskú keramiku nazval jednoducho podľa miesta nálezu pražským typom. Keramiku pražského typu dnes evidujeme na obrovskom území. Od Ukrajiny, cez Rumunsko, Bulharsko až do Grécka, od Dnepra, cez Južné Polsko, Sliezsko, Čechy až do stredného Nemecka, na Morave, na Slovensku, v Rakúsku, v Maďarsku. Predpokladá sa, že ju vytvorili sklavíni, ktorí sú známi aj z historických prameňov. Napríklad z náhrobku Martina Stúrs. Pravda, sklavíni a ich kultúra mali svoj vývoj od starobilých foriem v ich pravlasti v lesostepnej Ukrajine až po ustálené podoby v strednej Európe a teda aj na Slovensku. Bližšie okolnosti, pravda, že nepoznáme. Slovania žili ďaleko od antického sveta, vlastné písmo nemali a tak žili v akomsi historickom váku. Ale zo pár riadkov sa o nich predsa len zachovalo. Slávny je opis cesty byzantského diplomata Priskosa Gatilovi, vojvodcovi Hunov, ktorí vtedy sužovali Európu z roku 448. Priskos počul medzi skytmi niekoľko jazykov, myslel na Hunov. Okrem skýtského, latinského a germánskeho aj domáci dialekt národa, ktorý ho ponúkol medovinou, medos. Medzi nimi